Tak pred kamerou máme Maťa Kováča. Všetci na Slovensku poznajú Maťa Kováča pod pseudonymom Martin Red Kováč. A ja som sa ťa to nikdy nepýtal. A ako vznikla táto prezývka? No, tá prezývka vznikla na základnej škole ešte. Keď vlastne všetci moji spolužiaci boli takí, akože tá partia tých cool chalanov, čo poznali všetky tie súčasné vychytávky, vedeli o Pokémonoch a podobne, ja som o to nemal šajnu. A raz sa rozprávali v jednom filme Hellboy. A ja že, čo je to ten Hellboy? Oni, to si ty. A potom, keď som to uvidel, tak jemu hovorili Red, lebo on bol červený a som, že jaká ironia, že to sa mi celkom ľúbi. A ja ten film vždycky páčil, ja som si tú prezývku nechal, keď som hrával, dajme tomu, hry po internete, tak som bol vždycky Red. A keď vznikol Facebook, tak som si to tam napísal, som myslel, že to tam každý môže mať prezývku, a potom si to, že to sa tam moc nenosí. Ale v tom čase už bol na modelárskej scéne môj menovec, tak som si to nechal, aby sme sa vedeli odlíšiť. No. Pamätám sa, že vlastne odtedy odlišujeme Maťou Kováčov, že ty si Red. Ale ja sa ospravedlňujem, že ja som začal touto otázkou, ale tak ma to napadlo. Maťo, my sme ťa na Slovensku na súťažiach nevideli už pomerne dlhú dobu. Spovedať ľuďom, prečo je to tak, že tých súťaží sa nezúčastňuješ tak ako v minulosti? Našiel som si aj iné záľuby. Začal som bicyklovať a skončil som výšku. Pravil som si živnosť, pracujem a vlastne tým pádom mám celý týždeň totálne zabitý. A okrem toho aj veľa práce okolo domu mám, keďže bývam na dedine v rodinnom dome, ktorý vždy je čo na ňom vylepšovať, na dvore a podobné. A vlastne výsledkom toho bolo to, že po tom týždni som taký narobený, že sobotu som rád, že si môžem pospať aspoň hodinku dlhšie. A hneď ma čaká nejaká práca okolo domu. A potom, keď aj nie, tak idem na bicykel, lebo tiež sa mi dá iba cez víkend, keď je pekné počasie. A tie súťaže, ono sa to nezdalo, ale išlo to dosť do peňazí, keď som sa snažil prísť na každú. Išlo to do peňazí, unavený som z tých súťaží chodil a je to hlavne kvôli tomu, že tá únava z celej tej pracovnej náplnej cesty, že jednoducho som naozaj rád, že mám víkend a nemusím nikam chodiť a radšej si oddychnem, porobím niečo doma, vybehnem na bicykel. Samozrejme s výnimkou toho, táto motion napríklad, to som už jednoducho sem chcel prísť, keďže už som to slúbil a vlastne tento rok aj zrejme, ak sa nič nezmení, tak pôjdem akorát na jeseň na Mijavu, lebo to mám za dvorom v podstate. A okrem toho možno tento rok nič, lebo ten čas to naozaj nejako nedovoluje. Ja viem, že ty od určitého času si na Slovensku prestal súťažiť. Nechýba ti to porovnať svoje modely? Nehovorím, že či s modelármi na Slovensku, v Čechách, ale celkovo na súťaži. Pretože aj dneska si v Mošoni a prišiel si tu ukázať workshop a nesúťažíš. Či ti takéto súťaženie trošku nechýba? Ani nie, ale nechcem, aby to vyznelo blbo, hej, že ja už mám toho doma dosť a ja už nič nepotrebujem si dokazovať. To nie, ale neviem, tak nejako to pre mňa postupne stratilo to čaro, lebo veľa ľudí tiež hovorí, že mne o víťazstva nejde, ja mám doma toľko medailí, že vám ich môžem rozdávať. Veľa ľudí tak hovorí, ja ich síce nemám nejak ultra veľa, ale tiež niektoré veci už nebolo kam dávať, že je to v šuflíku. A dokonca som si tie súťaže aj viacej vychutnával, keď som nesúťažil. Hlavne keď som, dajme tomu, sa ponáhľal, že chcel som aj prísť na súťaž, ale čakali ma aj povinnosti doma, tak som doniesol model, položil ho na stôl nesúťažné. Keď som chcel, som si ho zobral, išiel som preč. A neviazalo ma tam to, že som musel byť až do konca, dajme tomu. A celkovo veľa ľudí to berie tak, chce to brať tak, že modelnárčenie je ako umenie. Ja to považujem za umenie. A niekde vo svete nemáme maliarov alebo sochárov, ktorí by súťažili, že kto má lepšiu sochu alebo kto lepšie namaluje obraz. Myslím si, že ja ako nikoho do toho nenútim, je to len čisto môj názor, ale keby sa súťaže zmenili na výstavy, kde každý, kto príde, bude mať svoj kúsok stola, kde bude mať všetko, žiadne súťažné kategórie, tak možno aj tá verejnosť by vlastne to modelárstvo začalo vnímať trošku inak. Áno, má to svoju logiku s tými sochármi. Takto som ja napríklad nad tým nikdy neuvažoval. Ty si, ako sme spomínali dneska, predviedol workshop. Mal si popri tých aktivitách, ktoré si tu od včera a dnes mal, možnosť vidieť aj modely, ktoré sa objavili na stoloch? No, ako keď som prechádzal okolo, tak mi tam očko akože zablúdilo k tomu stolu, ale nie, ako prezrel som si niektoré tie, čo ma zaujímajú, čiže veľkú bojovú techniku. A hej, videl som a tá kvalita je v Mošoni naozaj, tá nikdy nesklame. Vždy je tu čo vidieť, aj z nových, aj z niektorých starších, ktoré už poznám dlhšie, dajme tomu z minulého roka.
a veľmi ma potešilo, že svetelné podmienky sú v tejto budove o mnoho kvalitnejšie než tej starej, že aj pokiaľ by sa zamračilo, verím tomu, že tie svetla tam by to utiahli a bolo by naozaj to, ten pozorovateľský zážitok by bol kvalitný aj tak, či tak jednoducho. Aj keď tie modely nedávaš napríklad na Facebook tak, ako v minulosti, určite robíš na niečom, tak skús prezradiť, na čom makáš momentálne. Ja moc toho na internet nedávam, ale neznamená to, že nemodelračím. Ja sa snažím modelračiť každý večer, aspoň hodinu. Aj keď niekedy nevládzem, ale snažím sa, aby som aspoň vždy niečo urobil. A teraz možno poteším fanúšikov modernej techniky a Izraela, lebo staviam Nagmachon, tú najneskoršiu verziu s bunkrom. A rád by som ho mal hotový na konci leta. Čo dúfam, že sa mi to podarí, lebo naozaj som ho rozrezal a vyrábam všetko, čo bolo plechové z plechu, takže snáď to bude stáť za to. A eventuálne s tým modelom, ak teda všetko dobre dopadne a bude podľa tvojich predstav, by sa chcel predstaviť na nejakej súťaži, možno v Mošoni budúci rok? Je to dosť možné, dovtedy snáď dokončím ešte aj nejaké iné veci, ktoré mám naplánované po tomto modeli, ktoré budú. A hej, zatiaľ to vyzerá tak, že do tej Mošone by som asi aj na budúci rok prišiel a snáď už aj na celý víkend. Ak sa nestane to, že mi zrovna narodeniny vyjdú na ten víkend, keď je Mošone. Tá tvoja, nechcem, aby ani toto slovíčko vyznelo nejak nadnesenie kariéra modelára. Dosiahol si strašne veľa úspechov, či na domácej pôde, či na medzinárodnej pôde, si uznávaný v zahraničí. Patríš podľa mňa medzi tú skupinu úzkých najlepších modelárov sveta a vlastne tí najlepší modelári sú tvoji osobní priatelia, čo nemôže povedať hoci kto. Má Maťo Kováč, Maťo Red Kováč ešte nejaký nesplnený modelársky sen? No, myslím, že tam stále platí to, čo som hovoril v tom prvom rozhovore pre East Models. Ale pamätám si už, čo to bolo. Či to bolo... Áno, chcel by som vedieť malovať figurky, ale jednoducho čas ma nejako k tomu nepustí. Nikdy vždy je nejaký ďalší tank, na ktorom treba robiť. A budem aj opakovať to, čo povedal Braňo Herain pre East Models. Strašne rád by som bol, keby som raz zlepil všetko, čo mám v skrini v zásobe. Lebo dal som si záväzok minulý rok, že nebudem si kúpať nové stavebnice, budem ignorovať všetky novinky, ktoré vychádzajú, lebo mám čo lepiť doma. A viem, že keď to aj zlepím, že sú to zaujímavé predlohy. A jednoducho momentálne sa snažím vyprázdniť svoje zásoby domáce. Takže... Super, my ťa nebudeme zdržiať, vieme, že si na odchode domov. To znamená, že Motion pre teba končí tohto roku. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor a tešíme sa teda na ďalší kúsok, ktorý od teba budeme môcť, verím, že teda v tých letných mesiacoch očakávať. Takže ďakujeme pekne a šťastnú cestu domov. A ja ďakujem a užite si to tu a neberte drogy.